Vítaj. Je ich 7. Avary ich veľmi nešetrili, ale keď si oddychnú, bude z nich niečo. Tak čo, beriete? Nerozumiem. Mohol by som ich predať vo Furnau. Ale keďže ste ma prichýlili a postarali sa o mňa, urobím vám cenu. Ty odkedy predávaš otrokov? Zdá sa, že odjak živa. Som franský kupec. Tak povedz, koľko by si za tých ľudí chcel dostať? Tretinu bežnej ceny. Jedlo na 10 dní a 20 hrivien. Jedlo na cestu domov ti dáme. Ale s otrokmi naše hradisko neobchoduje. Tých úbohých ľudí tu necháš. Ako dar za našu pohostinnosť. Rozviažte im ruky. Sklamal si ma, Vlad. Budem rád, keď už budeš preč. Čo najskôr.